Vrchný súd v Londýne v útorok odročil verdikt v prípade vydania zakladateľa servera Wikileaks Juliana Assangea z Británie do USA na 20. mája. Washington žiada o vydanie Assangea za údajné sprisahanie potom, ako zverejnil 100 000 uniknutých tajných dokumentov týkajúcich sa aktivít Spojených štátov okolo vojen v Afganistane a Iraku. V USA by Assange mohol dostať až 175 rokov väzenia. V štúdiu JOJ24 vítam našich hostí, pánov Petra Osuského, bývalého poslanca Národnej rady, ktorý kandidoval za SAS. Dobrý deň. Dobrý deň. A je tu aj Peter Weisenbacher z Inštitútu ľudských práv Human Rights Institute. Dobrý deň aj vám. Dobrý deň. Naozaj toto je taká udalosť, ktorú sledovala pomerne veľká časť verejnosti, pretože dlhé roky sa práve ťaha, čo sa bude diať v prípade práve aj Wikileaks, aj Juliana Assangea. V USA teda obviňujú, že od roku 2010 na svojej platforme Wikileaks zverejnil približne 700 000 tajných uniknutých dokumentov týkajúcich sa, ako sme spomínali v úvode, práve diplomatické vojenské aktivity Washingtonu, hlavne v Iraku a Afganistane. Keby sme mohli tak najskôr približiť, že prečo sú vlastne také citlivé tieto údaje, že čo tam vlastne odznelo, čo vlastne uniklo. Môžete ktokoľvek sa podujmete? Takže tieto dokumenty pochádzali z systému americkej armády. Wikileaks ich poskytla vojačka Chelsea Manning, ktorá bola potom za to aj odsúdená, niekoľko rokov bola vo väzení a potom dostala milosť od prezidenta Baracka Obamu. A týkali sa, ako ste správne povedali, vojen v Afganistane a Iraku, ale takisto nelegálnej základne na kubánskom Guantaname. To znamená, boli tam manuály, čo sa týka mučenia, a boli tam informácie o únosoch civilistov na Guantanamo. Čo sa týka Iraku a Afganistanu, tak tam bolo množstvo dôkazov o vojnových zločinoch, a porušovaní ľudských práv, ale aj korupcii, čo sa týka nákupu vojenského materiálu a podobne. V tejto súvislosti treba spomenúť, že už boli na základe týchto dokumentov aj právoplatné rozsudky v Macedónsku a v Nemecku, kde boli ľudia odsúdení v súvislosti s aktivitami, ktoré robili pre americkú armádu v Iraku alebo v Afganistane. Pán Osuský, boli to teda údaje, ktoré boli citlivého charakteru? Znamená to, že sa k tomu dostal Assange nelegálne a práve to je ten dôvod, prečo ho Amerika chce dostať naspäť a súdiť ho? No pochopiteľne, treba povedať a priorne, že vojna v Afganistane bola vojna so kriminálne zločineckou Al-Kaidou a zápase takého druhu, pričom jednalo sa o kvázi partizánsku vojnu. Samozrejme, že sa ťažko na to dá hľadiť ako na šachovú partiu. To znamená, že nikto nevylučuje a treba povedať, že aj tí, ktorí týrali väzňov v Abu Ghraib, boli potrestaní Amerikou, že sa niečo nemohlo stať, čo by akýmsi spôsobom narušovalo predstavu o totálnom fair play. Ale ešte raz hovorím, ani boj s Islamským štátom, ani boj s Al-Kaidou, ani boj s Hamasom sa nedá viesť, by som povedal, na základe klasických, pomaly napoleonských vojen. A v tomto zmysle treba povedať, že Manningová zneužila svoju pozíciu a povedzme si otvorene, keď niekto bojuje s krutým a Al-Kaida a aj Islamský štát, a to musí uznať každý, sú krutí nepriatelia, podobne ako Hamas, tak jeho zápas by nemal byť podrývaný tým, že plošne a masovo zverejním všetko. Ja by som ešte k tomu povedal jednu vec. Ja som vyslovený zástanca slobody slova, ale zároveň som zástanca slobody slova odtiaľ až potiaľ. Preto napríklad som do trestného zákona slovenského dostal paragraf 422d, ktorý hovorí o tom, že ten, kto popiera, zľahčuje alebo obhajuje zločiny holokaustu a zločiny komunizmu, bude trestaný napriek tomu, že sa bude odvolávať na slobodu slova. To je prípad Magáta. To znamená, že aj naša ústava, článok 26, hovorí o tom, že existujú taxatívne dôvody, pre ktoré možno obmedziť slobodu slova a šírenia informácií. Tomu by sme sa mohli potom ešte dostať, že či má byť absolútna tá sloboda slova. V tomto prípade Manningová konala nezodpovedne a vedome vedela, že to, čo urobí, môže poškodiť konkrétne veci a konkrétne dianie
krajiny, ktorú reprezentovala, ktorá jej zverila postavenie a dôveru. Napriek tomu v roku 2012 naozaj utajnili materiály toho amerického ministerstva týkajúce sa práve Guantanama, ako ste vy spomínali. Po 11. septembri v roku 2015 zase informovali o amerických odposluchoch francúzskych prezidentov Jacquesa Chiraca, Nicolasa Sarkozyho, Françoisa Hollanda, aj dokumenty o praktikách americkej kybernetickej špionáže. Takže to sú všetko také tie veľmi zásadné informácie, ktoré aj vy ste tu spomínali, že mali potom aj nejakú trestnú dohru. Dodnes tieto informácie boli spochybnené, alebo nie? Naozaj sú autentické tieto dokumenty? Neboli nikdy spochybnené. Práve naopak americká vláda explicitne potvrdila, že tie dokumenty sú autentické. Wikileaks nikdy nemusela stiahnuť jeden jediný dokument z dôvodu, že by bol nepravdivý. A treba dodať, že Wikileaks zverejnila tajné dokumenty aj napríklad ruskej tajnej služby, ktoré dokazovali, ako Ruská federácia manipuluje pomocou online trollov verejnú mienku v západnej Európe. Zverejnili dokumenty, čo sa týka korupcie v Afrike pri poskytovaní medzinárodnej pomoci zo strany Európskej únie a USA. Ale musím sa vrátiť k tomu, čo povedal pán Osusky, pretože dvakrát ste nepovedali kompletnú pravdu. V prvom prípade to bolo, čo sa týka Abu Ghraíbu. Áno, niektorí z tých vojakov a vojačiek boli stíhaní, ale až potom, čo boli zverejnené tie dôkazy, až potom, čo boli zverejnené tie fotografie a nikdy neboli potrestaní vysokí velitelia. Čiže znova sa vraciame k tomu, že ak by nebolo toto zverejnenie Wikileaks, tak je veľmi otázne, kto by bol potrestaný, kedy a ako. No a druhá problematická vec je to, čo ste spomenuli, čo sa týka Chelsea Manning a nepriamo aj Juliana Assangea. A to je to, čo sa stále opakuje, že nejakým spôsobom vraj niekoho ale ohrozili. Ale na súde s Chelsea Manning Pentagon, teda americké ministerstvo obrany, nebolo schopné prezentovať ani jeden jediný prípad, kedy by prišlo k nejakému ohrozeniu života alebo zdravia amerických agentov alebo spolupracovníkov, napriek tomu, že súd im na to dal niekoľko mesiacov. A to isté sa opakuje aj na súde s Assangeom. Znova americká vláda nedokáže prísť ani s jedným jediným prípadom a treba k tomu dodať dve veľmi dôležité veci. A Julian Assange proaktívne kontaktoval vtedajšiu ministerku zahraničných vecí Hillary Clinton a vopred jej oznámil, že tieto veci budú zverejňovať, pretože boli názoru, že to bolo vo verejnom záujme, s čím súhlasím, a že majú si svojich agentov, ktorí môžu byť ohrození, stiahnuť. Rovnako je pravda, že Wikileaks aktívne cenzurovali tieto materiály, vydávali ich postupne a tie mená zverejnili vraj nedopatrením, ale britský denník Guardian, ktorý nikdy za to stíhaný nebol. Jediný, kto bol kedy stíhaný, je Julian Assange. Čiže voči americkej vláde si myslím, že je úplne adekvátna výtka, že veľmi ako podlým a zbabelým spôsobom idú po tom najslabšom článku toho celého, pretože oni by mohli stíhať aj vlastné televízie, CNN alebo Fox News, ktoré zverejnili ten istý obsah ako Wikileaks, ale samozrejme to si politici teda nedovolia. naozaj robili z toho aj články. Pán Osusky, vy ste chceli zareagovať? No, ja som chcel zareagovať v tom zmysle, že ono je to tak. Ak si v Afganistane spolupracovník síl bojujúcich proti Al-Kaide, tak za prvé, ak si prezentovaný, ak sa s tebou čokoľvek stane, teda ak ti napríklad Al-Kaida odreže krk, tak sa k tomu veľmi často nehlási strana, ktorá sa o toho človeka starala, ktorá ho teda manažovala a riadila. To znamená, že povedať, že sa nič nedokázalo, to by bolo veľmi zložité overiť, či sa ozaj nič a či všetci tí, ktorí boli vystavení riziku, sú v bezvadnom stave a úplne v poriadku. Nie je to tak. Viete, to je stanovisko Pentagonu, či s tým súhlasíte? Keby niekto stihol pustiť do londýnskych Times, že sa chystá operácia Anthropoid a že v nej poletia parašutisti zavraždiť ríšského protektora Reinharda Heydricha, tak si viem predstaviť, že by nikto sa nemohol odvolať na slobodu slova. A Británia je demokracia. To znamená, existujú proste čiary, kde sa nemôžeš odvolať na slobodu slova. A akokoľvek by to zdôvodnil tým, že je verejný záujem, aby sa vedelo, že idú hrdinskí parašutisti urobiť toto a toto. Jednoducho existujú veci, ktoré, a teraz nehovorím o verejnom záujme, lebo verejnosť sa rozdelila na fanklub jednej strany a na fanklub druhej strany, tak ako je u nás fanklub Putina a fanklub neputina. A aj tu je to tak, že čo je to verejný záujem, ak ja hovorím o ľuďoch, ktorí na mojej strane zápasia i za verejnosť,
proti Al-Kaide alebo proti islamskému štátu. Mali by sa ale používať neprimerané metódy, lebo naozaj tu sa bavíme aj o mučení, bavíme sa tu o strieľaní civilistov. Práve čo to bolo spomínané v Iraku. Áno. Samozrejme, vonkoncom nikto nepopiera, že sa takéto veci stali a tak ako v iných prípadoch boli často takíto ľudia postavení pred súd. Viete, to ma len tak napadá z histórie. V Nemecku bolo Červenou armádou väčšinovo znásilnených 2 milióny Nemiek. Nikto z nich v roku 1945 nebol očividne plošne súdený za brutálne zneužitie síly a moci proti bezbranným ženám. Inými slovami, dejú sa hanebné skutky v každej vojne a páchajú ich konkrétni hanební jedinci. Ak ale niekto povie, že za to mal byť zodpovedný takmer aj Bielý dom, tak to jednoducho tak nie je. Tak ako partizáni, alebo úvozovkoví partizáni vyvraždili ľudí v Sklennom, nemôže to vrhnúť totálne svetlo na všetkých veliteľov povstania, na Viesta a Goliana a na hrdinských bojovníkov povstania. Takže vždy by som vyňal konkrétne zločiny, ktorý môže spáchať aj na dobrej strane bojujúca jednotka bojová a pred plošným znevážením čohokoľvek. Pán Weizenbacher, dá sa to porovnávať s druhou svetovou vojnou a čo sa tu dialo? Nedá sa to porovnávať s druhou svetovou vojnou. V prvom rade si treba povedať, že Wikileaks nezverejnili nič o aktívnych operáciách alebo nič, čo sa týkalo plánov do budúcnosti, takže porovnanie s operáciou Anthropoid samozrejme nesedí, nemôžeme vôbec aplikovať. A zároveň by som si k tomu ale dovolil dodať, že dúfam, že sme sa od toho 45. ako ľudstvo, ako civilizácia niekam pohli a nebudeme si hovoriť, že znásilniť 2 milióny žien proste prejdeme akože mávnutím ruky. Ale čo je veľmi dôležité k tomu povedať je, že keď hovoríte, že niekto bol potrestaný, čo sa týka americkej armády za vojnové zločiny v Afganistane a v Iraku, tak znova musím zopakovať, oni boli potrestaní potom, čo to Wikileaks zverejnilo, nie predtým a nikdy neboli potrestaní. Informácie teda mali, lebo inak by to nebolo zverejnené? Presne tak. Chelsea Manning zverejnila dokumenty, súbory, ktoré americká armáda mala na svojich serveroch. Dokonca ona sama opakovane žiadala svojich nadriadených. Poviem jeden prípad, a tu sa dostávame teda k tomu porovnaniu s vojnou, ale nechoďme veľmi do minulosti, zostaňme pri súčasnej ruskej agresii voči Ukrajine. Všetci poznáme ten tragický prípad Buča. V Iraku sa stalo niečo podobné. Americká armáda prišla do dediny, ktorej meno neviem zopakovať, moja arabčina je veľmi zlá. Je to vo Wikileaks. A vyvraždili kompletne celé obyvateľstvo. Vrátanie žien a vrátanie novorodencov a kojencov. Nemusíme si vysvetľovať, že v irackej spoločnosti žena nemôže jednoducho bojovať, nemôže držať zbraň. Čiže bolo absolútne zjavné, že proste všetkých pozabíjali. A potom tam poslali lietadlá, helikoptery, ktoré to vybombardovali, aby zahladili stopy. Do dnešného dňa by sme o tom nevedeli, keby to Wikileaks nezverejnilo. Tá situácia je z hľadiska medzinárodného práva, humanitárneho práva absolútne porovnateľná so situáciou v Buči. A budeme si teraz hovoriť, že ruská agresia na Ukrajine je fajn, alebo že ruská armáda je v poriadku, že Putin za to není zodpovedný a výjmeme, ako ste povedali, túto jednu vec, že nie, jednoducho v Iraku zomrelo 1 milión ľudí v dôsledku americkej a britského útoku a okupácie. Žiadne zbrane hromadného ničenia sa nenašli a to málo, čo môžeme spraviť pre tých ľudí, ktorí položili životy, je aspoň povedať si o tom pravdu. Tak musím povedať, že tu zaznela jedna kategorická nehoráznosť a síce to, že 1 milión ľudí zahynulo v Iraku v dôsledku alebo vďaka tejto agresii. Treba povedať, že drvivá väčšina z toho 1 milióna zahynula v sektárskych vojnách, kde sa šíti a suniti vyvražďovali, čo im sily stačili, ako je ich zvyčajný národný šport. To znamená povedať, že tie milióny obetí sú obete americkej agresie, dalo by sa zrejme i s touto dedinou skvantifikovať, ktorí ľudia boli obete amerických a britských jednotiek a ktorí ľudia zahynuli tým, že si páni bratia vo viere vyhadzovali mešity do vzduchu, že sa vyvražďovali v atakoch. Inými slovami je veľmi jednoduché šupnúť to do topánok
americkej a britskej armáde 1 milión mŕtvych. To je sprostá lož. Predpokladám, že tam boli asi nejakí medzinárodní pozorovatelia a dokážu to nejakým spôsobom očistiť? Predpokladám, že v tej mešite, ktorú niekto vyhodí do vzduchu, pozorovatelia neboli, ale za to tam hynú ľudia. A je vysoko pravdepodobné, že tú mešitu nevyhodili ani britskí anglikánci, ani americkí baptisti. Tu vyhodili svoji ľudia. A tak to bolo vo drvivej väčšine obetí, ktoré následne boli v Iraku. Lebo ani ISIS nie je dielo amerických vojakov. To znamená, to, čo sa tam dialo, tak ako sa vyvražďovali v Sýrii, ako podrezávali hrdlá. Ináč ešte tá pripomienka k tým 2 miliónom znásilnení. Viete, piec deti a podrezávať ich a podobne nie je tak hrozne dozadu. Je to október minulého roku. Takže by som veľmi opatrne hovoril, že to už sme, hádam, pokročili. Ako vidíme, nepokročili sme. A bratie rukojemníkov je samozrejme porušením akéhokoľvek medzinárodného práva. A držať rukojemníkov mesiace a zároveň žiadať svoju vlastnú pomaly ochranu a beztrestnosť je tak niečo do neba volajúce, že nie je diskusie o tom, že ľudstvo pokročilo. Ako ktoré ľudstvo? Tí z ISIS, ktorí podrezávali hrdlá 7 v rade živým ľuďom, tí nikam nepokročili. Tí sa naopak vrátili možno 1000 rokov dozadu. Predpokladám, že pán Weisenbacher myslel skôr západnú, buď Európu alebo Západ ako taký, že či my sme sa posunuli niekde ďalej od toho, čo sa dialo počas druhej svetovej vojny. 5 západných denníkov vyzvalo Spojené štáty, aby upustili od stíhania Assangea. Ide o denníky Guardian, Le Monde, New York Times, El País, Der Spiegel. Tvrdia, že publikovanie nie je zločin, dokonca aj tá kampaň, ktorá je na podporu práve Juliana Assangea, je vlastne, že nikto by nemal byť vo väzení pre zverejnenie pravdy. Mal by byť podľa vás Assange omilostený? Keď hovoríme si tu naozaj tie 2 rozmery toho, že mohol ohroziť niečo a zároveň, že ale upozornil na veľmi závažné veci. Celkom určite. On o 2 týždne, to už bude 5 rokov, čo je v Británii vo väzení. Treba si povedať, že je vo väznici Belmarsh, ktorej sa prezýva britské Guantanamo. Je to najtvrdšia väznica, aká v Británii je. Dokonca je v krídle, kde ako jediný, ktorý nebol obvinený alebo odsúdený za násilnú trestnú činnosť. On tam jednoducho je v úvodzovkách ubytovaný s vrahmi, násilníkmi, pedofilmi a tak ďalej. A Británia by ho mala jednoznačne prepustiť. On je austrálsky občan a je držiteľom platného medzinárodného novinárskeho preukazu. V Austrálii není stíhaný za žiaden trestný čin. Malo by mu byť umožnené sa vrátiť domov. Ak USA, a teda ešte treba k tomu dodať, že tie činy, ktoré USA považuje za nelegálne, sa neuskutočnili na území USA, ale na území Európskej únie, kde legálne sú. Väčšina z toho konkrétne na Islande, takisto tam nikdy nebol z ničoho obvinený. A tu máme ako komplex právnych problémov a jeden z nich je, a ten je veľmi nebezpečný, že USA si ako keby nárokuje právo stíhať kohokoľvek, kdekoľvek na svete za čokoľvek spraví podľa toho, čo sa ich vláde nepáči. Pretože musíme si uvedomiť, že v Amerike nefunguje generálna prokuratúra tak ako u nás. Tam je v rámci ministerstva spravodlivosti, ktoré priamo spadá pod Biely dom. Čiže či už ministerstvo spravodlivosti alebo Biely dom kedykoľvek môžu toto stíhanie zrušiť. Rovnako ako britská vláda môže kedykoľvek stiahnuť ten súhlas s vydaním, pretože Assange je pred súdom preto, lebo sa odvolal voči rozhodnutiu britskej vlády, konkrétne ministerky vnútra, ho vydať. Pán Osusky, môžete zareagovať na toto, ale zároveň ešte stále je tu aj tá otázka, že či by mal byť omilostený alebo nie, s ohľadom práve na to, čo vy ste tu aj spomínali, možné ohrozenie niektorých ľudí, ktorí sú nasadení v tých operáciách? Všeobecne je jeden nosný rozdiel medzi svetom demokracií a svetom totalít. A síce na rozdiel od toho druhého sveta, kde sa neviem ako a kedy dostali kontrolóri z Amnesty, z Medzinárodného červeného kríža do lágra, kde zomrel Navalny. Od sveta, kde sa takéto prípady riešia polóniovým čajom. Od sveta, kde sa natierajú kľúčky novičokom. To je ten iný svet. Toto je svet demokracie, kde existuje súdnictvo, ktoré podľa úvah fanklubu môže mu dať 175 rokov. Manningová, ktorá stála na počiatku, dostala 35. A po 7 rokoch bola prepustená.
Hovorí sa, že by sa to nakoniec mohlo okresať na nejakých 5 rokov. To chcem povedať, že jednoducho on neprichádza do krajiny, kde ho posypú novičokom. On prichádza do krajiny, kde bude média ostro sledovať ten proces, kde sa mu vlas na hlave neskriví. A keby sa vybral na ten súd pod dozorom celého sveta, aj ten súd by vtedy prebiehal pred 12 rokmi aj teraz, tak by už mal, povedal by som to, zrejme za sebou. A za sebou nie tak ako Navalny v hrobe, ale za sebou tak ako Meningová, ktorá potom, keď vyšla z väzenia, tak kandidovala za demokratickú stranu ako protihráčka inkumbentského mne známeho a priateľa Cardena, senátora, ktorá je len ukážkou toho... Čiže bol tak rehabilitovaný podľa vás už? Keby už bol postavený pred súd? Viem, rehabilitovaný ťažko môže byť, ale bol by omilostný. Ale v zmysle verejnosti a toho pohľadu. On sa dopustil niečoho, čo sa nedá celkom rehabilitovať, ale rozhodne tento divadlo okolo je spôsobené touto jednoduchou vecou. A rozhodne to, čo šíri jeho manželka, ktorá to tam, kde ľudský to človek chápe, že rozhodne bude hovoriť to, čo hovorí, nech si o tom myslím čokoľvek, bude hovoriť, že mu tam hrozí smrť. No nehrozí mu tam smrť ani omylom, nehrozila, ako sa ukázalo, ani Klausovi Fuchsovi, ktorý si ju zaslúžil a ktorý vydal tajomstvá americké atomové Sovietskému zväzu. Chcem teda povedať, že to, čo sa hovorí z tej druhej strany, samozrejme človek chápe, lebo ak som fanklub Assangea, tak budem hovoriť to, čo hovoria. Tak to chodí. Všetci tí, ktorí sa niečo dopustili, budú deklarovať na súde, že sú nevinní. To urobili aj mnohí na Norimberku na lavici obžalovaných. Ale znova sa domnievam, postaviť sa v demokratickej krajine súdnictvu neznamená, že dostaneš elektrické kreslo. Pán Wesenbacher, vy to ako teda vnímate, keby išiel do tej Ameriky už pred tými niekoľkými rokmi, čo medzičasom bol aj na tej ambasáde, vlastne tam 7 rokov, tuším, bolo na ambasáde v Ekvádore. Už súhlasíte s tým, že už by ten proces bol skončený, už zároveň by už to malo, dajme tomu, aj odsedené po prípade, že by sa to on nemá mať čo odsedené, jednoducho. On je austrálsky občan, on nie je americký občan, nikdy americkým občanom nebol, v USA nepracoval, neexistuje žiaden dôvod, USA nemá žiadnu judikatúru, jednoducho on nemá čo hľadať v USA. Tak riešený doma v Austrálii. Presne tak, veď publikoval to na Islande, publikoval to v rámci Európskej únie. Keby Európska únia mala záujem ho za niečo stíhať, tak už by ho stíhať mohla. Samozrejme, tie veci nie sú nelegálne, ktoré on spravil. Práve naopak, on urobil hrdinský čin a on urobil to, čo najlepší investigatívni novinári na svete robia. Musím ale sa vrátiť k tomu, čo hovoril pán Osusky, pretože nehovorí pravdu. A americký týždenník Newsweek predminulý rok odhalil, že americká CIA, vtedy na čele s Mikeom Pompeom, plánovala zavraždenie Juliana Assangea už v Londýne. Keď sa to zverejnilo, tak Mike Pompeo, vtedy bol ministrom obrany, to dokonca potvrdil. Povedal, že budú stíhať tých ľudí, ktorí tie informácie Newsweeku poskytli. To znamená, že boli pravdivé. Takže jednoducho... Že bol ohrozený jeho život. Bol ohrozený jeho život. Vtedy je ohrozený život, teraz aj vo väznici, pretože znova opakujem, on je vo väznici Belmarsh. On už prekonal mŕtvicu, on už mal veľmi zlý zdravotný stav, keď sa do tej väznice dostal. Jednoducho ten celý proces je od začiatku do konca spolitizovaný a k tomu súdnictvu. No bodaj by to bolo tak v demokratických krajinách, ako hovoríte, že to je, ale nie je. A v rámci toho súdu, napríklad sudkyňa, ktorá rozhodla, že môže byť vydaný, tak bola v jasnom konflikte záujmov, pretože jej manžel, s ktorým žije v spoločnej domácnosti stále, patril k osobám, ktoré boli zverejnené v rámci odhalení Wikileaks, pretože mal nejaký čierny biznis s americkou armádou. V dôsledku tých zverejnení Wikileaks prišiel o niekoľko miliónov libier. Assangeovi právnici namietali, veď ale táto pani sudkyňa je predsa v jasnom konflikte záujmov. Jej rodina stratila niekoľko miliónov libier. Vyšší súd rozhodol, že nie je to v poriadku. Pokračovalo sa v tomto jednaní a takých vecí by sa tam našlo jednoducho mnoho. Bohužiaľ, tá justícia britská zlyháva. Uvidíme, čo spraví teraz teda ten vrchný súd, lebo ten britský vrchný súd je niečo medzi našim najvyšším a ústavným súdom, ale jednoducho ten človek je už 5 rokov vo väzení bez toho, aby bol uznaný za vinného zo spáchania akéhokoľvek zločinu. No, opäť sa vraciame k tomu. Ešte zároveň vám dám ale jednu otázku. Je v poriadku, že by mal byť súdený v Amerike a nie doma v Austrálii?
Viete čo? On neprezradil austrálske tajomstvá. On neohrozil austrálsky. Nebolo to... Poviem vám k tomu jeden historický príklad, kde sa tiež právnici postavili tak medzi, že to je ilegálna akcia Nacht und Nebel, noc a hmla. Keď sa izraelskej tajnej službe podarilo z Argentíny dopraviť do Izraela Adolfa Eichmanna. V Izraeli sa Adolf Eichmann nedopustil ničoho. Bol už vtedy krytý argentínskym občianstvom. Inými slovami, podľa tejto interpretácie bolo absolútne nehorázne človeka, ktorý bol manažerom holokaustu, súdiť v inej krajine, kde nejakých tých obyvateľov do plynu neposlal, lebo tí sú živí, tí tam boli v tej krajine, v tom čase. To znamená, že nedá sa povedať, že nemožno niekoho súdiť za niečo. Zoberme si, ja neviem, keby došlo na to, ako to bolo s únosom Vietnamca a tak ďalej. Kto všetko bol do toho zapojený? Keď budeme hovoriť o únosoch, môžeme si rovnako spomenúť na únos Michala Kováča. Domnieval sa vtedy Vladimír Mečiar a jeho poskok Lexa, že to vybavia tým, že to nechajú súdiť tam a tak ďalej. To znamená, tieto odvolávky, samozrejme, že budú advokáti Assangea používať, ale obhajoba nie je súd. Obhajoba koná to, čo musí, bráni tak, ako môže. Baki Sadiki tiež bol Kosovčan. Súdili sme ho my. Zavreli sme ho my. Kosovo neuznávame, ale prijali sme jeho extradíciu. Inými slovami, celkom tak presne to nie je, že môžem ho súdiť, keď je môj občan a keď toto a keď tamto. Nie je to tak. Čiže tým, že sa to dotýkalo Ameriky priamo tieto tajné údaje, tak tam by mal byť súdený. Viem si živo predstaviť, že keby sa vedelo menovite presne, že títo zostrelili holandské lietadlo nad Ukrajinou, tým Bukom, tak by mohli spokojne stáť pred ukrajinským súdom, aj keď to boli Girkinovi podriadení. Prepáčte, do tohto musím zasiahnuť, lebo vy ste doktor medicíny a všetka česť tomu, nie ste doktor práv a rozprávate nezmysly. Dobre. A sú zločiny ako napríklad genocída, ktoré je možné súdiť medzinárodne. To sa týkalo napríklad Adolfa Eichmanna. Kľudne sa to môže týkať páchateľov agresie Ruska voči Ukrajine. Samozrejme sa to nemôže týkať ľudí, ktorí sú podozriví napríklad v USA z nejakého neoprávneného narábania s dokumentami a nejakej konšpirácie, alebo čo je týchto všetkých 18 šialených obvinení, ktorým čelí Assange. A autorom tohto právneho systému medzinárodného mimochodom sú USA, pretože to prvýkrát zaviedli počas norimberských procesov. A to sa týka, keď sme pri norimberských procesoch, keďže sa tak rád vraciate do minulosti, to sa týka aj Assange. A tie zločiny, ktoré odkryl pomocou Wikileaks, tak tie sú absolútne porovnateľné, nie čo sa týka množstva, ale čo sa týka tej kvantity toho zla a porušenia medzinárodného práva a ľudských práv s tými, ktoré sa súdili v Norimberku. Toto je silné prirovnanie. Stojím si za ním. Ja nie. Veď ja som ho povedal, Hej. Obhájil by som si ho kľudne pred súdom, aj predtým v Norimberku. A preto je možné, že porušil napríklad to utajovanie tých dokumentov. Preto je aj prípustné, že Chelsea Manning porušila to utajovanie tých dokumentov, pretože ak ide o vojnové zločiny proti ľudskosti a takéto masívne porušovanie ľudských práv, tak jednoducho tie lokálne zákony sa neaplikujú, aplikuje sa to medzinárodné právo. Ak by George Bush alebo Dick Cheney niekedy stáli pred súdom v Hágu, kľudne by mohli zdieľať celu s Vladimírom Putinom, tak by celkom určite boli uznaní za vinných. Ale samozrejme vieme, že nikto z týchto troch zločincov sa tam nedostane. Vy ste nazvali Juliana Assangea, že je hrdinom. Stojíte si za týmto stvrdením? Celkom určite. Julian Assange je nositeľom ceny Európskeho parlamentu pre investigatívnych novinárov. Dostal ju rok pred zavraždeným slovenským novinárom Janom Kuciakom. Bol 11-krát nominovaný na Nobelovú cenu mieru. To je rekord. Václav Havel bol nominovaný 10-krát. Bol nominovaný na Sacharovú cenu Európskeho parlamentu. Získal také veľké množstvo novinárskych ocenení a ocenení od mimovládnych organizácií, že ten zoznam by proste musel chodiť cez obrazovku ako titulky po nejakom akčnom filme. Koniec koncov, čo sa týka medzinárodných organizácií, ako ľudskoprávnych, tak aj novinárskych, tak existuje konsenzus, že
jeho stíhanie je kriminalizáciou investigatívnej žurnalistiky a ohrozuje to ako slobodu tlače, tak aj právo verejnosti na prístup k informáciám. Jednoducho, to, že sa to všetko deje tak verejne, má svoj cieľ. A jednak je to teda precedens, ale navyše ide o to, že USA a ich spojenci sa snažia vystrašiť potenciálnych budúcich whistleblowerov, whistleblowerky a vydavateľov. Čiže má byť podľa vás exemplárne potrestaný? Celkom určite. Pán Osusky, vy to ako vnímate? Lebo časť verejnosti naozaj o ňom hovorí ako o hrdinovi, časť verejnosti o ňom hovorí ako o nejakom špiónovi, možné sprísahanie. Zároveň sa dáva do pozornosti aj to, že mal napríklad Nárašan, teda mal aj svoju vlastnú reláciu. Zároveň jeho názory sú jednoznačné, že veľmi Ameriku nemusí, zatiaľ čo obdivuje do istej miery napríklad aj Rusko, ale zase v tých dokumentoch boli aj informácie z Ruska, aby sme pre korektnosť museli povedať. Vy ste teda akého názoru? Hrdina alebo špión, alebo komplikovanejšia osobnosť? Samozrejme, na úvod, svet je v tomto prípade rozdelený na fankluby, podobne ako Slovensko je rozdelené na fanklub Putina a tí, čo ho považujú za vraha nacistického zločinca. A samozrejme, že je svätým právom nejakej časti poslancov Európskeho parlamentu navrhnúť dá sa povedať, Assangea na cenu, na Nobelovú cenu. I na Univerzitu Komenského v čase, keď som bol prorektorom, prišla výzva, aby sme navrhli svojho kandidáta na Nobelovú cenu mieru. Inými slovami, oháňať sa 11 nomináciami je iste pekné, ale neznamená to, že tá pravda a tá realita je jasne rozdelená na absolútnu a tu nás sú len tí, ktorí chcú kriminalizovať a nevinného súdiť. Proste tak to nie je. A ja si nemyslím, že je hrdina. Nemyslím si, že to, čo urobil, bolo hrdinstvo. Hrdinovia boli tí, ktorí boli ním ohrození. Lebo tí vedeli, že ich čaká prípadne odrezanie hlavy. A to boli ľudia, ktorí nesedeli v pohodlí pekného kresla pri počítači a vyvesovali niečo, čo som dostal, ale to boli tí, ktorí ten boj zvádzali, ktorí tam stáli a ktorí riskovali všetko. Takže v tomto je pre mňa rozdiel medzi hrdinstvom a hrdinstvom. A ja s dovolením nepatrím k fanklubu Juliana Assangea. Som hlboko presvedčený, že dostane trest smrti, že ho v Amerike nezabijú, že nedostane ani 175, ani 174 rokov. A to, na akú cestu sa vybral. A dokonca akú cestu si zvolil i potom, keď sa celá vec prevalila, je jeho osobné rozhodnutie. Ísť na 7 rokov na ekvadorské vyslanectvo je jeho rozhodnutie a sťažovať si, že tam nemal miestnosť s denným svetlom a neviem čo, je všetko jeho osobné rozhodnutie. A človek má prijímať osobné rozhodnutia a má samozrejme potom chápať, že môžu priniesť aj dôsledky. A ešte raz domnievam sa, že keby si odpustil 7 rokov na ambasáde a potom neporušil kauciu a potom toto všetko možné, čo ešte za tých 12 rokov robil a skončil vo väzení, to tiež tam je podávané, že s vrahmi a pedofilmi, no nemá ich v cele. Takže je na samotke, preto ich nemá v cele. Áno, toto hrdinské prikrášlenie jeho dramatického osudu je všetko dôsledkom jeho rozhodnutia. Hrdina bol Navalny, ktorý vedel, že keď ho zachránili nemeckí lekári od smrti, ktorú režim, z ktorej jeho vlasti na ňo uvalil, sa do tej vlasti hrdinsky vrátil. Aj Assange by sa vrátil do vlasti hrdinsky. Môžete reagovať aj na to, že či tam bol proti svojej vôli, samozrejme tá väznica je rozdiel, tá ambasáda ekvadorská rozdiel je teda vo väznici Belmar je 23 hodín denne na samotke, ktorá má 2x2,5 metra. Hodinu denne môže ísť von, ale nie na normálny čistý vzduch, ale iba na uzatvorený dvor. A to, že som hovoril... To je normálny čistý vzduch. No, sú rôzne stupne väznice, ako možno viete, ja som v niekoľkých bol. A on, ako človek, ktorý nie je obvinený alebo stíhaný za násilnú trestnú činnosť, by za normálnych okolností v demokratických krajinách, ako ste povedali, bol vo väznici s najnižšou ostrahou. Je preto veľmi zvláštne, veľmi podozrivé, a ja si kľudne dovolím tvrdiť, že to je politicky motivované, prečo je vo väznici s najvyššou ostrahou.
Najmä z toho hľadiska, že on jednoducho nie je človek, ktorý by nejako používal zbranie alebo mal nejakých ľudí vonku, ktorí by ho z tej väznice chceli vylomiť alebo niečo podobné. Jednoducho on je trestaný už tým samotným procesom. Čo sa týka kaucie, to je tiež veľmi zaujímavá vec. To je priestupok v Británii a porušenie kaucie sa obvykle rieši podmienkou. V tej istej dobe, keď Julian Assange bol odsúdený na väzenie za porušenie kaucie, tak sa škandalózne v britských novinách preberalo, že človek, ktorý bol opitý bez vodičského preukazu a na prechode zrazil a zabil dieťa, dostal podmienku a Julian Assange bol poslaný do väzenia. V tej istej chvíli to britské noviny takto ako porovnávali, že čo to je za škandalózne zaobchádzanie s týmto človekom. Takisto je pravdou, že dávno predtým, ako začal COVID, ešte počas roku 2019, bol problematický prístup Assangea k jeho právnikom. Britská prokuratúra, ktorá zastupuje na súde americkú stranu, posielala veľmi neskoro dokumenty jeho právnikom. A to nehovoríme o nejakých 3, 4, 5 stranách. To boli niekoľko 100-stránkové dokumenty, na ktoré sa obhajoba musela pripraviť. Takže nič v tom procese nie je štandardné a nič nezodpovedá súdnictvu, ktoré by sme mohli nazvať, že patrí do demokracie. Pán Osusky, mal by byť Julian Assange práve v takejto väznici? Nemal by byť naozaj s menšou mierou ostrahy pre iný typ deliktov? Viete čo, nemyslím si, že by Julian Assange aj v inej väznici s iným stupňom ostrahy to mal veľmi iné. Jednoducho bol by na samotke, mal by vychádzku v nejakom rozsahu, mal by možnosť telefonovať, ako má on, mal by možnosť, dá sa povedať, že v rámci toho strašne krutého zaobchádzania to nie je tak, ako sa zaobchádzalo s Magnitským. Počúvam, že je ťažko chorý a to nechcem súdiť, ale hlboko pochybujem, že si britská justícia chce zobrať na svedomie jeho smrť, tak ako si Ruská vzala s prehľadom smrť Magnitského. To znamená, že toto samozrejme je dramatizácia. A samozrejme medzi zlodejmi z supermarketov by mohol byť tiež. Ale dramatizovať to, ako tam hrozne žije, je jednoducho opäť pre mňa len od začiatku koncovým bodom toho, že sa tak rozhodol. On mohol každý deň z tých 5 rokov požiadať o to, že sa chce postaviť pred americký súd so svojou kohortou advokátov, dokázať nevinu, dokázať zbavenie viny. Pred celou svetovou verejnosťou by to bolo pertraktované a iste by si nemohli tam na ňo dovolovať nič zlé. To, že išiel touto cestou, je jeho slobodná vôľa. Pán Weisenbacher, my sme tu už počuli, ako pán Osusky vníma tú slobodu slova, že má isté hranice, kedy už je to problematické, lebo to už môže ohroziť väčší záujem, môže to zasahovať do nejakého plánu strategického plánovania, poprípade ozbrojených síl aj Ameriky. V tomto prípade, kde vy vnímate tú hranicu zverejňovania informácií a slobody? Assange a Wikileaks spolupracovali s 5 renomovanými svetovými médiami, ktoré ste už menovali, teda New York Times, Le Monde, El País, Spiegel a The Guardian, ktoré boli zárukou toho, že tie dokumenty, ktoré budú zverejnené, budú jednoducho publikované vo verejnom záujme a budú to závažné veci. A znova opakujem, tie dokumenty, ktoré Wikileaks zverejnilo, dokladajú desiatky tisíc mŕtvych v Iraku a Afganistane, dokladajú obrovské porušovanie medzinárodného práva a ľudských práv a ľudia už boli odsúdení v súvislosti so zverejnením týchto dokumentov a máme stanoviska organizácií, ktoré zastupujú obete v Iraku a Afganistane, ktoré povedali, že jednoducho by ani nevedeli, čo sa stalo s ich príbuznými, ak by to Wikileaks nezverejnili. Tu nehovoríme o tom, že Assange chcel byť zaujímavý a chcel zverejňovať nejaké tajné klebety alebo niečo podobné, ako sa deje u nás na Slovensku, keď náhodou niečo unikne. To sú všetko závažné dokumenty, a žiadna relevantná novinárska organizácia nikdy nepovedala, že by to proste bolo svojvoľné, alebo že by tam bol nejaký problém, alebo niečo podobné. Naopak, najvýznamnejšie medzinárodné novinárske organizácie, napríklad Reportéri bez hraníc, opakovane hovoria, že prenasledovanie Assangea je kriminalizácia novinárov. A zase sa vraciam k tomu, pán doktor, počas covidu sme mali veriť odborníkom na mikrobiológiu a očkovanie. Samozrejme, pravda. Skúsme, čo sa týka novinárskych vecí a slobody tlače, veriť odborníkom, novinárom, popredným organizáciám.
Takže to by bolo asi tak moje k tomu, že ako to je s tou slobodou médií a slobodou Čiže v tlače. prípade, ak ide o ľudský život, nemala by tam byť nejaká hranica? Jednoznačne, ako tie odhalenia, ktoré Wikileaks spravila, boli tak zásadné, že rozprávať sa o nejakom porušení utajovania nejakých dokumentov alebo niečo podobné je absolútne nezmyselné. Znova sa vrátim k tomu, čo sa dialo po druhej svetovej vojne. Všetci sa na tom súde obhajovali, že my sme plnili rozkazy, my sme konali podľa zákona. Ale jednoducho sú veci, ktoré ako vojnové zločiny, genocída, porušovanie ľudských práv a tak ďalej, ktoré sú nadradené nejakým lokálnym zákonom. A to, čo spravila Wikileaks, jednoducho je nadradené americkým zákonom. A to, čo ste hovorili, že Assange môže kedykoľvek ísť do USA zodpovedať. Pred súd. Prečo by to mal spraviť? Veď nie je Američan. Pôjdete sa vy do Ruska zodpovedať za to, že kritizujete Putina? Assange má približne rovnaký názor na amerických prezidentov, ako máte vy na Putina. Chcete, aby sme boli na rovnakej úrovni ako Rusko a všetci sa museli zodpovedať za svoje politické názory? Výborná otázka. Máte tiež rovnaký názor na amerických prezidentov ako na Putina? Ja nemám. Ale to neznamená, že Assange kvôli tomu patrí do väzenia. Lebo mne to podsúvate túto Nie, to som nepovedal. Vy porovnávate sústavne prípad Navalného s prípadom Assange, ale uzhodneme sa na tom, že Rusko je jeden zločinecký režim, odporná diktatúra, ktorá zabíja disidentov. Na tom sa asi zhodneme. A hlavne je výrazný rozdiel medzi justíciou, ktorú zažil Navalny, najprv mesiace, potom 3 roky, potom 19 a potom 147 rokov by nakoniec dostal, keby na to došlo. A medzi americkou justíciou, kde ešte raz hovorím, 9 alebo 10 rokov po uväznení Chelsea Manningová kandiduje na post senátora Spojených štátov. Tomu hovorím, veľký rozdiel poďme sa medzi ešte dvoma pozrieť na to, typmi že justície. práve Assange by mal byť súdený na základe zákona o špionáži z roku 1917. Ako toto vy vnímate? Lebo predtým predpokladám, že to asi nebolo nikde použité. Nie, to je súčasť toho precedensu. Ten zákon vznikol počas prvej svetovej vojny a skutočne jeho cieľom bolo prenasledovanie a trestanie špionov, najmä amerických občanov, ktorí slúžili nejakým spôsobom tým nepriateľským mocnostiam. Tento zákon nikdy nebol aplikovaný na nikoho, kto zverejnil nejaké informácie alebo nejaké dokumenty a používaný jednoducho preto, lebo v samotných USA sloboda prejavu je veľmi vysoká hodnota. Vieme, že prvý dodatok je veľmi dôležitá vec a spomenul ho práve aj ten súd, ktorý včera rozhodol o tom, že Assange nemôže byť okamžite vydaný, pretože sú tam veľké pochybnosti o tom, či by ten súd bol teda férový. A v USA samotných, napríklad čo sa týkalo zverejnení Wikileaks iných, tých, ktoré sa týkali demokratickej strany, keď Hillary Clinton manipulovala v primárkach, aby bola v súboji s Donaldom Trumpom a znevýhodňovali vlastne jej ľudia Bernieho Sandersa, tak tiež tým Hillary Clinton žaloval USA Wikileaks a ľudí, ktorí s nimi spolupracovali. Súd to zamietol a povedal, sloboda prejavu, bolo vo verejnom záujme to publikovať, išlo o politickú korupciu, nech sa páči, riešte si to, ak chcete nejak akože po súkromnej ceste, ako ohováranie alebo niečo podobné, ale keďže hovoríte, že tie dokumenty sú pravé, tak jednoducho sloboda tlače, dovidenia, do počutia. Ináč, keď sme teda už u toho súdnictva, tak toto je taká drobná ukážka. Aké je to americké súdnictvo. Toto, čo ste teraz uviedli, ale vy napriek tomu a priorne ho spochybňujete. Ja ho nespochybňujem a priorne. Ste v stave tvrdiť, že nemá nádej na férový proces. Ten zákon o tom 1917, ten špionáž, ako vy vnímate? Že práve ten má byť použitý? Ten zákon jednoducho, tak ako americká ústava v nosných častiach má 250 rokov, tak a je to najlepšie dielo, ktoré napísal ľudský aké na svete existuje, tak musím povedať, že predstava, že sa mechanisticky zoberie ten zákon a na jeho konci bude elektrické kreslo, samozrejme je hlúposť. Ten zákon tu je, lebo tu je, tak ako existujú niektoré paradoxné zákony, že keď urobíš v nejakej krajine tradične toto a toto v ten deň, tak neviem, čo sa s tebou stane. Ale môžu použiť úplne iný zákon, keby chceli zase na druhú stranu. To znamená predstava, že advokatúra Assangeova narába s týmto ako s hrozným kijakom, ešte raz hovorím, je otázkou viery alebo neviery v spravodlivé súdy.
Máme ja tú vieru mám páni. a samozrejme sloboda slova je v Amerike vážna vec. Prepáčte, musím zareagovať, lebo máme poslednú minútu a obvinili ste ma, že porovnávam. Zároveň môžete povedať, že či dá USA za ruky, že sa nič nestane práve Assangeovi, ako to požaduje Anglicko? Takže v prvom rade neporovnávam americké a ruské súdnictvo. Protestovali sme mnohokrát pred ruskou ambasádou, naposledy pred pár mesiacmi. Hovorím, že Amerika a Západ práve v tejto kauze Assange ide tým svahom a posúva sa, že vytvárame si precedenci za prenasledovanie vydavateľov a novinárov. A preto je to nebezpečné a malo by sa to ukončiť. Čo sa týka stíhania v Británii, ten súd žiadal vlastne dve záruky. Jednu, že nebude aplikovaný trest smrti, to pravdepodobne USA poskytne, a druhú, že bude aplikovaný práve ten prvý dodatok. Tam o tom silne pochybujem a preto považujem za pravdepodobné, že to odvolanie bude. Koniec koncov Joe Biden vo volebnom roku Assange ani v USA nechce, ale pre nás všetkých dúfam, že teda Británia, britská justícia sa rozhodne správne a Assangea pošle domov, nie do USA. A my uvidíme, ako sa to nakoniec celé vyvrbí. Pani, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem.